28. októbra uplynulo 98 rokov od vzniku samostatného Československa. Pri tejto príležitosti sa v predvečer výročia konalo v partnerskom Hodoníne pri pomníku Tomáša Garrigua Masaryka spomienkové podujatie. Spolu s občanmi i predstaviteľmi mesta a ďalších oblastí verejného i politického života sa na ňom zúčastnili aj zástupcovia mesta Holíč. Samostatný československý štát bol vyhlásený 28. októbra 1918 ako jeden z nástupníckych štátov rozpadnutého Rakúsko-Uhorska. Zahrnoval územie Čiech, Moravy, Slieska, Slovenska a Podkarpatskej Rusy. Na vzniku Československa sa významnou mierou podielalo niekoľko významných osobností v čele s Tomášom Garrigom Masarykom, ktorý sa stal prvým prezidentom nového štátu. Klaňal sa dnes prvému mužovi bývalého Československa, bez ktorého by pravdepodobne dnešné stretnutie asi nebolo možné. Chod dejín je neúprosný a sú potrební ozaj silní a spravodliví myslitelia, aby nás mohli viesť pred. Takou osobnosťou bol Tomáš Garrig Masaryk. Politik, filozof, demokrat a veľký človek. Som hrdý, že je súčasťou nielen českých, ale i slovenských dejín. Po príhovoroch a štátnych hymnách Českej i Slovenskej republiky zúčastnení hostia položili vence k pomníku prvého československého prezidenta. Program spomienkového podujatia pokračoval lampionovým sprievodom ulicami mesta na Masarykovo námestie, kde oslavy vyvrcholili slávnostným ohňostrojom.